Poďme spolu s mojou babkou ochutnať virálnu dubajskú čokoládu za 25 €. Čo babka povie inakšie na túto cenu a celkovo na tú čokoládu? Sa hovorí, že to je fantázia. Tak to uvidíme, podľa mňa to nebolo všetko čokoláče, ale môžeme to vyskúšať aspoň. To krásne. Vyzerá to ako zlato. Tadá, takto, nevyzerá to nejako špeciálne. Dobre. Paráda, náhodou. nejaká pistácia tam v tom bude, určite. Ale riadne to je naplnené. Berem si kúsok. To je pôžitok. Čo mi to pripomína? Nie je to škripka v ústach, máš prekopené. To škripka ako taký drobný karamel. A chudí ti to? Či je to podľa teba také, že za tie peniaze asi ani niečo? Nie, to by som si... Radšej by som si niečo iné za tých 25 €, ale no. Spravila celý plech, nie? Napríklad. Áno. Alebo bublaninu. Celú bublaninu, veru. Za nás je to trošku také hodnotené. Spustiť na cene. To mám veru, presne. Petriček môj, ja to dopapám. Ďakujem ti krásne. Sama by som si ho asi nekúpila. Nič moc, úprimne. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne.